Takže, keď nežijete pod kameňom, tak už ste zachytili, že na internete už nejaký čas beží Poppy Playtime Chapter 4. Neviem, či som vám to hovorila, myslím, že nie, ale ja nie som fan Poppy Playtime. Jednak kvôli tomu, že to má veľmi zlú históriu, tie hry sa mi nepáčia, lebo je to proste copy and paste FNAFka, jak všetky tie Garden of Banban a také blbosti. A dneska si pozrieme teda Chapter 4 trailer a Chapter 4 teaser trailer. Keďže ja som lenivá, tak som teda tie hry nikdy nehrala a nikdy som si ako nesťahovala, jednak pretože to niečo stojí a jednak sa mi to nechce hrať. Áno, vidíte správne. Točím na hlavný kanál. Neskutočné, že? Na tento kanál som nevydal už asi mesiac video a veľmi sa za to ospravedlňujem, pretože som vydávala na môj vedľajší kanál, ktorý bude v popisku videa. Dobre, ja neviem ďalej zdržovať a poďme sa teda pozrieť na tie videá. Najprv si asi pozrieme teaser trailer. Nemôžem to dávať na celú obrazovku, lebo sa mi vypne nahrávanie. To pred minulým mesiacom, to som dosť neskoro. Dobrá hudbička, to niečo vybavne. Jak sa volá tento? Nejaký do niečo. Okej. Tak to bude asi... Uh-huh. 4. januára. K tej histórii, čo som hovorila, pozrite si ku tomu video. Rozberalo sa to, tuším, celkom dozadu, ale tak už čo. Ja to tomu dávam, tomu nič nedávam. Tak a teraz ten trailer. Takže, mohli sme vidieť v tom teaser traileri teda nejaký sklad, I guess. Boli tam akože nejakí tí plišáci maličky. A zjavne nová bude táto Yarnaby. A potom bude mať asi nejakú svoju zmutovanú verziu, ako pozerám, lebo sa to veľmi podobá, ak si všimnete. Ale tak čo uvidíme, no. Poďme na to. Čiže trailer. OK. Poďme na to. Toto bolo pred 2 týždňami, OK. To som ešte v poriadku. Nechcel, neviem, ako vyzerá naša postavička. Caves. Takže budeme niekde v jaskyniach, to tak vyzerá. OK. Veľmi dlhé ticho, to sa mi nepáči. Prosím. Tu niečo vybafne. Tu niečo... Tie zvuky. Tu niečo vybafne. To je niečo zlé. Ja sa bojím. Nie, prosím. Oko. Nie, tu má niečo zlé.
Fuj. Toto je zlé. OK. Takto veľmi brutálny trailer za mňa. A ja nemám rada takéto brutálne trailery. Hej, FNAFko je iná vec. Nehejtujte ma. Teraz. Prečo točím Poppy Playtime, keď to nemám rada? Točím to, pretože som lenivá a absolútne som si nenašla ďalší spôsob, čo natočiť. Ešte som rozmýšľala nad tou sračkou Doors, čo teraz letí celkom. Ale tak... Ja nemám rada Roblox, nie že nikdy som to nehrala, musím to hrávať s môjim brachom, lebo on to má strašne rád. Takže asi tak. Dobre. Trošku si to asi rozoberme. Môžeme teda vidieť, že budeme v nejakých cavekách, ja to len rýchlo hodím. Neviem, kde bola tá scénka, kde to bolo vidieť. Caves, aha, tu bolo, že caves a to boli tie ostne. Prepáčte, že taký skok, len sa mi vyplo nahrávanie, lebo som to omylom dala na hlavnú obrazovku. Dobre, čiže niečo, počúvajte, niečo tu je s tým okom. Hej, tu keď si pozriete, tak to je takéto oko. Blbá som, znovu sa mi to zrušilo. To je také oko, hej. A keď ste si všimli, tak tam tak žmurklo, hej. Podľa mňa, ten Jarnaby, či čo to je, nás bude vedieť nejak hypnotizovať alebo niečo. Neviem. Čo tu je ďalej? Potom tu je to hnusné otvorenie huby. A vidíme takéto oči. A potom to hnusné otvorenie, čo už nebudem dávať. Toto bolo odo mňa ako žiadneho teorika ani nič, proste taký iba mini videjko. Dúfam, že sa vám to aj tak páčilo, ako sme si pozreli, rozobrali ten trailer. A budeme sa vidieť v ďalšieho videa, čo dúfam, že vydám čo najskôr. A majte sa.